menšiny, že zbadám aj drobné zmeny. Jednoducho ja si myslím, že to bola vyslovene obranný mechanizmus aj zo strany Bélu, Bulára, aj tých ostatných. A zda Béla bol posledný, ktorý na to prišiel. On bol ťažký kresťanský demokrat totiž a v rámci toho aj taký pro-maďarsky orientovaný, ale naraz prišiel na to, že nemá inú možnosť, nemá inú šancu len toto robiť a keď toto už robí, tak samozrejme sám nemôže robiť, lebo čo je to maďarsko-slovenská kooperácia, keď nemáš tam Slovákov. A v podstate ja si myslím, že moderskú európsku politickú stranu jedine takto sa dá vybudovať. Ja by som ešte, včera to veľa náhodou povedal na meetingu, tak to úplne natvrdo. On povedal, že v konfrontácii, v konflikte s väčšinovým národom alebo s jeho politickou reprezentáciou menšina nikdy nedosiahne nič. Alebo veľmi zriedka niečo, že jediný spôsob, ako dosiahnuť to, čo tej menšine eventuálne chýba na úrovni kultúrnej, školskej, alebo neviem ako, je proste v spolupráci, lebo v tom, ak sa jedná o zákony, tak proste, povedzme, 150 členom parlamente, tak potrebuješ 76 hlasov na ten zákon. To znamená, že väčšina tých hlasov musí byť tak či onak zo slovenských politických strán. A v podstate by som povedal, že v danej chvíli, v tej situácii, ak pozeráme na juh od našich hraníc, ale hocide po Európe, tak je vlastne šťastie, že na Slovensku vznikol politický subjekt, ktorého filozofiou je, že spolu máme spoločné ciele. A ty si sa ešte pýtal na Bélu Bugára, no tak... Charizma Bélu, akože do akej miery je... Ja osobne verím na to, že tá verejná osobnosť, proste charizma, nazvi to ako chceš, komunikačné schopnosti a tak ďalej, sú absolútne dominantnými vlastnosťami pre popularitu alebo nepopularitu politika, aj pre jeho úspech. K tomu ešte dodám, ak sa pamätáte na ten vtip s tými peniazmi, čo vyjadruje veľmi, veľmi presne tú maďarskú mentalitu, že boj a vyhrať a prehrať. V podstate, vieš, aj čo ja väčšinou útočím na vlastných, lebo to je moja filozofia, že ja musím korigovať vlastných, teraz myslím ako Maďarov, a nech nejaký Slovák koriguje zase vlastných a v podstate potom bude celkom normálny vzťah. Teda, ale vážne to myslím. Ale vážne to myslím. Samozrejme, ale tuto teraz, aby ste vedeli, v maďarskej mentalite naozaj je to tak zakódované, že čo nám patrí, to musíme ale vybojovať. Ten boj a neustále Maďar si vyťahne šablo toto bojovať a dobojovať a vybojovať a neustále s týmto sa argumentuje. To znamená, že to bolo veľmi ťažké, vieš, Maďarom vysvetľovať, že existuje iná forma toho, že niečo dosiahnuť. Napríklad debatovať, kooperovať, spolupracovať. Napriek tomu, že Bikol Zuraj bol prvý, ktorý urobil koexistenciu politickú stranu od toho času, ale on chcel debatovať len sám so sebou. Áno, to bolo evidentné. Tu teraz prišlo k tomu, že prvýkrát sa stretne táto myšlienka a vlastne táto myšlienka spoločenským ohlasom, že dá sa aj formou debaty, čo si hovoril Ferkovi, ťažko vysvetliť našim Maďarom, že chlapci, chceme autonómiu. Tak tú autonómiu bez vojny sa dá dosiahnuť jedine tak, že získam 76 hlasov, alebo vieme koľko od Slovákov, a Slováci nám, a teraz dajú, a teraz to je také, vieš, akože dajú nám, my nechceme, to chceme vybojovať. Vieš, veľmi ťažko to pochopiť, áno, ale vážne, veľmi ťažko vieš to proti tej mentalite ísť, že dalo by sa to získať, keby sme začali, a ináč sa ani nedá, ináč to je vojna potom, nie? Z vlastného teritoria jedného štátu, keď chceš niečo pre seba, tak to je vojna, alebo sme na hranici. Len hovorím, pri tej mentalite je to nesmierne ťažké. A čo sa týka ale tej charizmy Bélu, moment, tu musíš hodnotiť okamžite aj slovenskú spoločnosť. To znamená, že slovenská spoločnosť, keď tohoto človeka dá tak vysoko, že neviem, bol druhý či tretí ako najväčší, ako teraz sa mu verí a dôveryhodnosť a neviem čo všetko. Áno, to znamená dve veci, vieš, že márne kritizujeme tú slovenskú spoločnosť občas, predsa má určitú formu empátie, že nedívá sa v tomto prípade na to, či je to Maďar alebo Slovákovi, áno, je tu taká priateľná ľudská bytosť a dôverujem
inej spoločnosti, to nie je také samozrejme. Grécko-turecké by neviem si predstaviť, že medzi Grékmi a Turekmi nejaký turecký politik Grécku alebo opačne. No, ale tak oni majú za sebou inú No históriu. a teraz, presne to chcem teraz povedať, a to vyplýva nie len z toho, že Slováci sú tolerantnejší, ale presne z toho. Vieš, že ťažko vysvetliť Slovákom, Maďarom, ale aj Slotovi teraz už myslím tej časti, že slovensko-maďarská história to je prakticky jedno veľké korzo. To je špacír po histórii, prosím vás pekne, od 1848 my sme nevraždili Slovák, Maďara a Maďar Slováka, myslím masovo. Že my nemáme etnické hroby. Chod do Juhoslávie, chod do Grécka, chod všade. My nemáme etnické hroby, kam by sme mohli ísť a myticky sa kláňať nad našimi. To znamená, že celá naša história, napriek tomu hovorím, že aj jedna strana, aj druhá reve, že vy ste nás utláčali a to ste robili a zavraždili ste tu áno 38. Keď sa pamätám na 38. rok na Vianoce, že v Bánovciach, Šuranoch, áno, to znamená, že to je skoro výnimka. Áno, opýtaj sa nejakého Turka, opýtaj sa nejakého Srba, opýtaj sa nejakého Chorváta, že na ktoré vraždy sa takto hovorí, áno, tam zavraždili 8 000 ľudí, na to sa pamätám Jasenovac, áno, na to sa pamätám, áno, tam 10 000 ľudí bolo zabitých. Jasenovac, ak máš na mysli ten koncentračný tábor, tak to bolo 500 000. Nemyslím teraz na to, ja myslím teraz tejto vojne, myslím. To znamená, že naozaj aj toto vieš akceptovať alebo prijať, my si to nemôžeme dovoliť, myslím, aj tuto máme určitú megalomániu, v tom veľmi zaujímavom slova zmysle, že ten náš boj je taký systematický a taký, myslím, ako etnický boj s tými Slovákmi, že to je trošku vyššie ako ostatné. Nevieme to pochopiť, že bohužiaľ aj tu sme taká jedna malá krajina. Aj Slovensko, myslím, aj Maďarsko. A chvála Bohu, máme jednu takú etnickú históriu, interetnickú, že mohlo by sa to učiť na univerzite. Že aj takto sa dá žiť. Vážne myslím. Ja isté. No, ináč tá spoločná história je zaujímavá, lebo ja som nedávno, asi pred pol rokom mal debatu, bol tu na návšteve turecký minister pre európske záležitosti. Oni teda ešte stále formálne sa snažia stať členmi Európskej únie, hoci v skutočnosti už sa až tak veľmi nesnažia. A on mi s takou urazenou, proste to, že prečo im stále niekto kladie prekažky, s takým urazeným tónom povedal, že no ale veď my sme tu už raz boli. A ja som mu na to povedal, že hej, že táto fáza tureckej integrácie do Európy proste sa skončila 11. septembra 1683 pri bránach Viedne vďaka poľskému kráľovi Jánovi Sobieskému. No tak on sa zasmial a povedal, že hej. No toto je naša spoločná história. Toto je naše malé spoločné víťazstvo. Ale keď máš ešte niečo sa ja môžem, ale nechcem. Tá druhá otázka sa týka intelektuálov, bo to znie ako mladá. Si v tom dobrom zmysle slova intelektuál, ale pre mňa tá neverbálna komunikácia, Peter, na ktorej si ty nastojil a Pero tiež si aj túto etologicko-imunologickú tézu vniesol do diskurzu. Pre mňa v tejto volebnej kampani vzhľadom na komunikáciu, verbálnu, neverbálnu, a rola, jak nekoreluje inteligencia s politickou zručnosťou, je vystúpenie slovenských intelektuálov z Matovičovho zajatia. Ja keď som videl tú fotografiu, jak Mojžiš a tvoji bývalí kolegovia v tých svetroch v parlamente stoja a plačú, chcel som sa spýtať, čo verbálna a neverbálna komunikácia tejto družiny intelektuálov s vami dvoma robila? Ja by som v podstate, ja som pocítil smútok. A nechce sa mi to hodnotiť, musím. Úprimne povedané, je to vo mne príliš čerstvé. Úplne mi je cudzie sklznúť do nejakej škodoradosti. Urobili na začiatku jedno veľmi zlé rozhodnutie,
dali sa dohromady s jedným exhibicionistickým psychopatom a to v podstate ani nemohlo dobre dopadnúť a verili, že toto je dobrý nápad a boli v podstate absolútne nefér spôsobom ponížení a vyšakovaní a som ten posledný, kto by z takéhoto človeci mal radosť. Ja som od počiatku nechápal, že čo tam hľadajú vlastne, ale ja by som sa k tomu nemal vyjadrovať, lebo ja nie som nezaujatý, ja som v tomto zaujatý. A psychiatr, čo sa Aj sa poviem, tomto vyjadrovať súhlasím absolútne s tým. Mám tam viacerých kamarátov, blízkych, takže nič. No dobre, len z toho neplynie žiadna radosť, no proste je to taký smutný okamih proste z slovenskej politickej scény, že špeciálne týmto ľuďom sa špeciálne toto prihodilo, by som povedal, z rúk takéhoto tvaru. To je, keďže neviem sa s tým súdiť. No, ja len končím už potom. Mne sa zdá totiž, preto hovorím, že keď predo mnou stojíš, asi tiež sú to naši súputníci v politike a ty si skončil, chvala Bohu, v partaji, ktorá neskončí tak, ako skončili. Tak ja som zostal tam, kde som bol v predchádzajúcich voľbách, ja som sa ani nepohol. Ale trošku rozdiel. Len, že ja sa trochu obávam, že ten nástup do politiky teraz je oveľa menej intelektuálov a ľudí, ktorí, by som povedal, v tej profesii politika majú náležité vzdelanie a komunikačné schopnosti. Nastupujú ľudia úplne s inými komunikačnými schopnosťami, alias tento muž, ktorý túto partiu použil ako palivo pri raketovom štarte svojom a odpálili ich ako článok jeden. A oni sa kúkajú a blogujú teraz, že jak letí tam ďalej. A Ako vieš, záchvat blogovania to tiež nie je vlastne. No a však ja tiež ho mám, ale Noru Mojsejovú, Matovičov, 99 a podobne, ja len ako vyslovujem trochu obavu, že konštatujem, že intelekt nekoreluje s politickou úspešnosťou a zručnosťou 22 rokov po. A títo sa mi zdajú ako učebnicový príklad. Jeden odkaz, ak dovolíš, na túto tému ešte predsa odkaz, čo som hovoril o tom seba poznaní. Že chlapci, napriek tomu, že 50-60 roční a viacej, zrejme tam bolo niečo, aj seba poznaní, teda aj určiť si niečo. To bolo veľmi dobre rozanalizovať, že čo si mysleli o sebe a aké mali cieľa jedno. Čo je horšie, to je naozaj tento fakt. Totiž tam rôzne zoskupenia, ani nehovorím, že to sú politické strany, lebo nie sú to politické strany, to naozaj skoro finančné skupiny niektoré v maskách politických strán dostali akúsi formu legitimity, alebo boli legitimizovaní práve krokom našich priateľov do tohto zoskupenia. V podstate povýšili aj toto a tým pádom aj tie ostatné kvázi politické skupiny na nívo jednej normálnej politickej strany. A to sa aj, bohužiaľ, ozrkadluje v celonárodných týchto meradlách. Tak na to keď Matovič, tak prečo nie 99%, v čom sa líši, a pani Mojsejov, v čom sa líši, keď aj on je, a oni ho naozaj legitimizovali tým, že povedali, že OK, veď aj to je forma, ako sa dostať do parlamentu. Vieš, to je niečo také, stále mi pripomína pána Matolčiho, Maďara, ktorý robí národné hospodárstvo, tú politiku a neustále zdôrazňujú Orbánovci, že áno, ešte vyzerá takto, ideme dole, ešte stále dole a my robíme unorthodox anortodoxnú politickú metódu používame, to hovorí, že Matolči vymyslel niečo nebudeme teda tú ortodoxnú politiku ekonomickú, my máme nejaký, v podstate to bol jeden krok tej unortodoxnému politickému kroku a že aký to bude mať následok, to tie voľby dokážu, že
či dostanú tie strany práve aj vďaka tomu